Dámy a páni, vítajte pri ďalšom, verím, že zaujímavom videu na kanáli Odhalené UAP UFO prípady a pozrime sa aj do Ruska a do Moskvy, pretože tam sa podaril takýto zaujímavý záber. A kým budeme pokračovať, tí, ktorí ma sledujete na facebookovej stránke, pokračujte prosím na mojom YouTube kanáli, stačí klik na odkaz v popisku tohto videa a v jeho komentári a ste tam. No a my si dopozeráme zaujímavý záber nejakého takéhoto objektu alebo astronomického úkazu. Neviem, napíšte mi do komentárov, čo si o tom myslíte vy. No a pozrieme sa tiež do Kanady. Bol marec roku 2019, keď sa na oblohe objavil takýto zaujímavý svetelný objekt, ktorý nie je statický, ale dokonca sa pohybuje. No a niekto schytil mobil alebo kameru a podarilo sa mu tento záber natočiť. Tu trošku z inej perspektívy, ale je to pohľad vlastne na ten istý pohybujúci sa objekt, v podstate na jasnej oblohe, bez nejakých veľkých oblakov. Je tam nejaký opar, ale toto zjavne nie je pohybujúci sa oblak. To musí byť každému jasné. Otázka ako vždy je, čo to vlastne bolo. No a teraz tu máme sériu niekoľkých zaujímavých videí z minulosti, ako napríklad toto spravené priamo zo stíhacieho lietadla, ktoré má čo robiť, aby držalo krok s objektom zvaným Tic-Tac. Ďalej tu máme veľmi podobný objekt, ktorý má rád blízkosť nejakého známeho pohoria v Mexiku a tie jeho pohyby sú rozhodne zaujímavé. No a top video tejto série, a to údajné nafilmovanie posádky UAP. Toto video je extrémne kontroverzné, viedli sa o ňom dlhé debaty a stále sa aj vedú. Niektorí tvrdia, že je to podfúk, niektorí tvrdia, že je to prvýkrát, kedy sa podarilo takto zachytiť priamo posádku takéhoto objektu. A za mňa osobne by som sa ja teda s nimi stretnúť nechcel. Neviem, pôsobí to na mňa dosť teda odpudivo, ale každý máme iný vkus. Možno pre niekoho by to bolo veľmi príťažlivé zoznámiť sa s takouto posádkou. Máme tu tiež takéto zaujímavé video rýchlo sa pohybujúceho svetelného objektu. No a najlepšie sú videá, ktoré sú spravené počas priameho prenosu vysielania v televízii, kde nie je možné nič strihnúť ani rýchlo pustiť reklamu. A toto sa stáva v poslednej dobe pomerne často. Ďalej takýto zaujímavý záber, a to priamo armády Spojených štátov, bez nejakého bližšieho udania dátumu a času, ale rozhodne zaujímavý záber, čo poviete? A tiež takýto objekt, ktorý si pekne sedí na oblohe. Počkáme, kým to dotyčný alebo dotyčná zaostria. Už sa stalo. A opäť akoby bol taký polopriesvitný, polopriehľadný. Veľmi ťažko povedať. Čo ma fascinuje na týchto objektoch, že majú stále tie rôzne tvary, aj keď v podstate sa opakujú. Máme tu gule, trojuholníky, Tic-Tac, cigarovité UAP, ale stále príde niečo nové, niečo zaujímavé, nejaký tvar, ktorý je veľmi ojedinelý, ako v prípade odtajnených videí vládou Spojených štátov, kde je tá známa hviezda. Ak ste toto video nevideli, určite si ich pozriete, mám ich tam viacero. No a verím, že sa vám tieto zábery páčili a vidíme sa aj pri ďalšom podobnom videu. Majte sa pekne, ďakujem za odber tohto kanála a like pod toto video.